Ahoj, chcem vám ukázať, ako funguje hlasové ovládanie, pretože nemusíte dávať dole ruky z volantu. Počas jazdy stačí povedať kamere M800 pár kúzelných slov a bude ovládaná hlasom. Prvá vec, ktorú musíme urobiť, je zapnúť ju. Hlasové ovládanie povolíme v aplikácii. Ďalej, pokiaľ chceme, aby toto ovládanie fungovalo, musíme sa od aplikácie odpojiť. Odpojíme sa od aplikácie, ideme a povieme niečo ako lock the video a naša kamera teraz nahrá 30-sekundový núdzový klip. Môžeme tiež povedať vyfotiť a kamera vytvorí fotografiu. Môžeme tiež povedať vypnúť zvuk. Môžeme tiež povedať odpojiť sa od aplikácie. Odpojíme sa od aplikácie, ideme a povieme niečo ako zamknúť video. A naša kamera teraz nahrá 30-sekundový núdzový klip. Môžeme tiež povedať vyfotiť a kamera vytvorí fotografiu. Môžeme tiež povedať vypnúť zvuk. Nahrávanie zvuku je vypnuté. Turn on audio. Nahrávanie zvuku je povolené. Turn on hotspot. Wi-Fi hotspot je povolený. Turn off hotspot. Vypnutie Wi-Fi hotspotu. Wi-Fi hotspot je vypnutý. Teraz viete, ako funguje hlasové ovládanie na kamere M800. Vypnutie Wi-Fi hotspotu. Wi-Fi hotspot je vypnutý. Teraz viete, ako funguje hlasové ovládanie na kamere M800. Jednoduché príkazy vyslovované v angličtine. Ping. Neváhajte sa opýtať, ak máte nejaké otázky. Nezabudnite nám dať palec hore a prihláste sa k odberu nášho kanála, aby ste dostávali rýchle návody, ako to funguje. Uvidíme sa tam.